väčšinou tie dreva sa rozbíjali na ľavú stranu. My, keď je nízky vodný stav, turisti šľapnú po pravom brehu 50 metrov. Dneska prejdem, lebo sú taký kanál, tam robili sule. Slabo vidieť tú kláštornú koľku, tú borievku netátu, lebo slniečko skresluje. Tam ju máte hore, taký šikmý pás mám o zelení, pod tými stromami skály. A druhá tu ide cez ten zelený strom, cez tak dole, ale slabo vidieť, lebo slnko skresľuje. Možno bude pomove cukru na polskej strane lepšie viditeľné. Tam hore vidíte taký šikmý zelený pás, to je ona, popoďte stromy. Ani horolezci nechodia, to je veľmi krehké na peniu.